Pažin je mesto uprostred poloostrova Istria a je zároveň administratívnym centrom Istrijskej župy. Prvýkrát sa Pažin spomína v roku 983 ako Castrum Picenum. Mesto bolo vystavané okolo pevnosti, ktorá bola v 15. a 16. storočí prebudovaná. Zatiaľ, čo celé pobrežie Istrie sa stalo súčasťou Benátskej republiky, Pažin s okolím bol súčasťou Habsburskej monarchie. Na rozdiel od pobrežných miest Poreč alebo Pula, Pažin ako vnútrozemské mesto mal vyšší podiel slovanského obyvateľstva. Z historických pamiatok je pekné vidieť zámok Pažin, čo je najväčšia a najzachovalejšia stredoveká pevnosť na Istrii. Nachádza sa tu Mestské múzeum i etnografické múzeum Istrie. Mesto inšpirovalo velikánov pera, akými boli Dante Alighieri a Jules Verne. Veľmi zaujímavá je tiež Pažinská jama. Ide o 100 metrov hlbokú priepas rieky Pazinčica, ktorá vytvorila jaskyňu s krasovými útvarmi. Vstup do Pažinskej jaskyne začína 100-metrovým zostupom do kaňonu. Podzemná časť chodníka meria 200 metrov a končí sa veľkou sálou s podzemným jezerom dlhým 80 metrov. Teplota v jaskyni sa pohybuje okolo 15 stupňov Celzia. Pažinská jama je aj zaujímavá lezecká oblasť, ktorá má v súčasnosti odistených 46 ciest. Lezenie je možné počas celého roka a neplatí sa tu žiadne vstupné. Nad kaňonom vedie niekoľko zipline v dĺžke 280 metrov a maximálnou rýchlosťou 50 km za hodinu. Vďaka množstvu aktivít, ako je pešia turistika, voľné lezenie, zipline, jazda na bicykli a mnoho ďalších, je ideálnym východiskom na objavenie Istrie.